Ahojte, takže dnes sa rozprávame s Ivanom Černákom, reprezentantom Slovenskej republiky v lacrosse. Šofo, prvá otázka na teba. Prečo si myslíš, že je dôležitá tvrdá zimná príprava? No takže tvrdá zimná príprava, je to strašne dôležité kvôli našim tréningom. Snažíme sa pripraviť na majstrovstvá Európy, ktoré budú dosť fyzicky náročné, pretože budeme hrať niekoľko zápasov, kde ich celku dosť, budeme ich hrať deň za dňom. Bez ťažkej fyzickej prípravy sa človek strašne rýchlo odrovná, preto je veľmi dôležité začať veľmi skoro, čo je tentokrát v zime, pripraviť sa poriadne na ako aj naše reprezentačné tréningy, tak aj na časť, ktorá príde na majstrovstvách Európy. Preto si myslím, že to je také dôležité. Čo si myslíš, prečo by vôbec ľudia mali hrať lacrosse a je tento šport na Slovensku vôbec nejak rozšírený? No, tento šport na Slovensku nie je až tak rozšírený, ale za posledných niekoľko rokov sa podarila celku dobrá práca CLF aj vôbec celkovo nejakým takým lacrossovým nadšencom. Podarilo sa nám dostať lacrosse do Prievidze, do Košíc. Tuto v Bratislave zatiaľ máme 2 kluby, uvidíme, jak to pôjde ďalej. Je to veľmi zaujímavý šport a je to šport, ktorý by som povedal, že je taký neobjavený, pretože už sa síce hrá stovky rokov za morom a stále nám ten šport dáva niečo nové a nové, stále sa dá z neho naučiť. A lacrosse je taká, nie je to iba šport, je to kus života. Super, povedz nám ešte možno nejaké tvoje ciele pre majstrovstvá Európy, tvoje a samozrejme aj tímu. Tak moje osobné nejaké ciele na majstrovstvách Európy sú prísť medzi hráčov z iných krajín, ukázať sa trošku, ukázať im, jak to hráme na Slovensku. To je taký môj najväčší osobný cieľ. A čo sa týka tímu, tak myslím, že našim najväčším cieľom bude zahrať do čo najlepšie pozície a hlavne hrať ako tím. Si myslím, že to bude taká dosť veľká výzva pre nás ako slovenský tím. Dobre, díky moc.